Ja, ako som povedal, nemám prezentáciu, teda ako povedal Martin, nemám prezentáciu. Nemám ju preto, pretože dnes maloobchod, tak povediac, neplní tú svoju rolu a v rámci nejakej poskytovania zdravotnej starostlivosti, ale to, čo my vidíme, je obrovský potenciál maloobchodu, aby sa tak stalo, či už v krátkej budúcnosti, alebo, ako, alebo keď už prestaneme možno menej dávať do toho lobbingu a viacej budeme pozerať na toho jednotuchého spotrebiteľa. Práve preto, čo aj Martin Vlachinský povedal v úvode, aby sme dokázali prepojiť práve toho nie pacienta so zdravotnou starostlivosťou, ale už spotrebiteľa so zdravotnou starostlivosťou. A prečo práve retail? Ja mám také tri hlavné dôvody, prečo retail je práve ten, ktorý dokáže a má obrovské možnosti práve pomôcť v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti, a to už preto, že napríklad už dnes plní všetky nariadenia ohľadu prevozu a skladovania prísnejšie ako možno niektoré lekárne, pretože pracujeme v rôznych teplotných režimoch. Vieme sa veľmi ľahko prispôsobiť akýmkoľvek požiadavkám na to, aby sme tieto funkcie dokázali zabezpečiť. Rovnako retail už dnes je extrémne kontrolovaný, či už je to Úradom pre verejné zdravotníctvo, štátnou veterinárnou potravinovou správou alebo obchodnou inšpekciou. Čiže už dnes je jasné, že do bodky plníme predpísané veci, pretože máme štandardné procesy nastavené a vieme sa veľmi rýchlo preorientovať na poskytovanie aj ďalšej služby pre toho spotrebiteľa, aby sme posilňovali prevenciu a nie až potom následné liečenie, aby sme neprichádzali k tým pacientom, ale posilnili práve prevenciu. A tá tretia vec, ktorá už bola spomenutá, a to, že máme tam najvyššiu koncentráciu ľudí v rámci poskytovaných služieb. Koniec koncov je to vidieť, že aj lekárne otvárajú svoje pobočky práve pri retaili alebo priamo v retaili, pretože ten pohyb ľudí a tá koncentrácia je tam naozaj obrovská. Myslím si, že dokonca potravinový retail má koncentráciu viac ako 50% všetkých ostatných odvetví v retailu, keď spojíme. Pretože my veríme, že je správne posúvať sa bližšie k človeku v tomto prípade a prenášať najmä prevenciu k bližšie človeku, aby bola finančne a logisticky dostupnejšia. My nehovoríme o dostupnosti alebo nedostupnosti, že by dnes ten pacient alebo ten spotrebiteľ si nemohol niektoré veci kúpiť. Áno, sú dostupné, ale to je presne to, čo hovoril Michael Cannon, ako my dnes nútime ľudí, aby vynakladali svoje zdroje, pretože im neposkytujeme základné veci, ktoré by si mohli kúpiť bežne v obchode, kde sú, ale nútime ich cestovať za týmito vecami. A samozrejme potom tá vôľa tých ľudí je oveľa nižšia, aby tú prevenciu podporili. Ten pekný príklad už tu bol aj spomenutý s očkovaním. Ak dneska hovoríme o tom, že ľudia sa nechcú dať očkovať a proste znižujeme tú kritickú hladinu zaočkovanosti, nie je to preto, že by všetci ľudia to odmietali. Je to práve preto, že je strašná komplikovaná cesta k tomu, aby sa dali zaočkovať, pretože nútiť človeka, aby išiel k lekárovi, následne do lekárne, potom ináč vôbec nepozeráme na to, akým spôsobom, keď už dostane tú očkovaciu látku, či ju správne skladuje napríklad ten pacient, a potom si ju dá pichnúť zase u lekára. No je to taký proces, ktorý v dnešnej spoločnosti je veľmi ťažko predstaviteľný, preto je to krok správnym smerom naozaj, aby lekárne prebrali túto kompetenciu napríklad od lekárov, a takýmto spôsobom sme mohli aj zvýšiť zaočkovanosť. A rovnako v tomto prípade aj retail nechce nahradiť lekárne. Tie zostanú pre pacienta samozrejme voľbou číslo 1. To, o čo sa snažíme, je, aby sme tú prevenciu posunuli bližšie k tomu človeku, aby sa stali dostupnejší v rámci bežného pohybu, tam, kde sa ten spotrebiteľ prirodzene pohybuje, pretože najmä veci ako vitamínové alebo výživové doplnky, zdravotná kozmetika alebo rôzne masti alebo gély proti bežným poraneniam, tam naozaj nepotrebujeme žiadnu monopolizáciu. Proste to sú veci, pre ktoré nemusíte ani nejakým spôsobom študovať, je to proste normálne predávač, nerobme z lekárnikov akože čisto predávačov, čiže toto sú veci, kde ten obchod môže práve v rámci tej prevencie pomôcť, z čoho si myslíme, že
prinesie celospoločenské benefity, či už v oblasti prevencie, ale najmä tej finančnej a územnej dostupnosti pre toho samotného spotrebiteľa, aby spravil ten krok k tej prevencii a nestával sa až potom pacientom. Čiže na záver, a myslím, že to bude aj predmetom aj tej diskusie, by sme si mali dať otázku, ako chceme riešiť aj to preťaženie zdravotného systému na Slovensku, nedostatok personálu a podobne. A tu som presvedčený, že práve presun niektorých kompetencií, tak ako bolo spomínané aj u predrečníkov, či už na lekárne, alebo potom na ten retail, sú práve dobrou a osvedčenou cestou a verím, že si to v diskusii aj potom rozdiskutujeme viac. Ďakujem pekne.